Ahojte, je krásny deň a preto sa opäť stretávame na záhrade. Dnes si pripravíme na grille výbornú špecialitu. Bude to bračové kare plnené balkánskym sírom. K tomu si urobíme takýto pestrý šalát z repy, červeného jablka a červenej cibule. Tak sledujte a varte s nami. Pusťme sa rovno do práce. A bračové kare najskôr očistíme. Teraz ho nakrájeme na hrubšie plátky. Dá sa povedať takéto stejky, do ktorých urobíme otvor. Dovnútra pridáme kúsok balkánskeho syra. Osolíme, okoreníme. Mierne pokvapkáme olivovým olejom. Položíme na rozohriatý grill grillovať. A meso grillujeme z prúdka na rozohriatom grille. Neotačame, necháme ho najskôr 4 minútky na jednej strane, potom ho otočíme a dopečieme takisto približne 4 minúty z druhej strany. A kým sa meso grilluje, tak začneme s prípravou šalátu. Šalát je naozaj veľmi jednoduchý. Je to v podstate z troch červených vecí, ako červená repa, červené jablko a červená cibula. Začneme s krajaním cibule. Cibulu nakrájeme na tenké prúžky. Dáme do misky. Pridáme nakrájené jablko. Takisto nakrájeme na tenké prúžky. Z jablka odstraníme stredy. Dáme do misy, medzi časom pozrieme na meso. Z jednej strany máme hotové, otočíme na druhú stranu a ďalej grillujeme. Pokračujeme s prípravou šalátu, takže ešte repu nakrájeme takisto na podobné kúsky ako cibulu a jablka. Tak, tri základné suroviny máme nakrájané. Osolíme, okoreníme. Pridáme aj olivový olej a citronovú šťavu. Citronovú šťavu nešetríme, keďže je naozaj horúco. To jedlo nás potom osvieží. A vlaské orechy si dáme na grill trošku opiesť, tým získajú lepšiu chuť. Meso môžeme pokvapkať ešte olivovým olejom, čo skoro bude hotové. Šalát premiešame. A ochutnáme. Výborné. Hotové meso preložíme na tanier. Orechy shrneme rovno do šalatu. Po ugrilovaní meso pokvapkáme citronovou šťavou. No a pomaly môžeme začať servírovať. Na tanier najskôr naberieme tento krásny farebný šalát. No a pridáme kúsok plneného bravčového kare. Na záver môžeme dozdobiť ešte čerstvými bylinkami a pokvapkať olivovým olejom. K tomuto výbornému receptu sa hodí dobre vychladená kyslá smotana, ktorú dáme zvlášť do misky a jedlo na záver dozdobíme niečím pekným zeleným, buď čerstvou metou alebo čerstvou bazalkou. Hodí sa to hlavne k tomu šalatu. Takýto výborný recept si môžete samozrejme pripraviť aj vy doma u vás na záhrade. Prajem vám dobrú chuť.
Tento vynikající recept, ako aj ďalšie, nájdete na našom YouTube kanáli. Prihláste sa na odber.